to prúser. Zvedali, že kam máš vlastne zajít ty krávy. To je voda. Ja to vyberieš. Ja ideme. Ale neviem, či sa nenalakajú, alebo čo. No. Nepopadali do priepas. Ešte mali nám prestanú mávať, vidíš, aby zabijeme krávy. No. Kam idú? Tam je vidina až tam vzadu, ten kilometr. To je dobre, že kráva prejde, no. A je dokonca akým tempom? rýchlejšia ako my. Prípade jej blahoželám. To je dobrá fotka, by to bola. Bratule. No. No ale my pôjdeme za nimi kilometr. Teraz už nám nebudú veriť, lebo najnovšia naša výhovorka, že sme ešte za krávami, rozumieš? Tie sa idú byť, pozri. To pretláčajú. Predstav si, my nás áno, vy nás nie. No my áno, ale vy nás asi nebudete počuť. Ja tu idem za krávami teraz. Tak, SMS-ka ostala. Dajte mi číslo pošty. SMS-ka. Tak skúsim ísť medzi, ne? No neviem, neviem. No, tuto je to strašne úzke, no fakt, aby sa nesplašili. Oni už tam potom majú. Počkaj, tam šprintujú tí chlapci. Možno, že oni s tým niečo urobia. Здравствуйте, мне надо ждать. Ким? Нет, я это не знаю. No niekde nejakú oženú pocit pred sebou. Oni si to môžu robiť. Pozrieť sa stavečku rozdielne. Keď neviem na čo robia, to im stačí. Teraz keď to... No vidíš, to už máš, že sa ti valia one voda. Turecký kráľovské tempo. No vidíš, toto je tá moja teória, že idú potoky cez rieku. Hej, potoky cez rieku. Čo som povedal? Potoky cez rieku. To je blbosť, že? Sounds like. Počkaj, uvidíme, jak krávy tam budú zapadať. Cesty cez rieku, čo? No. Napriek to je napájadlo. Sú smetné. Bola rúra, to na tú rúru nejak vyškodil. No neviem, teraz tak. Ona je tam prečo. No, musí sa napojiť. Oni im nechcú ísť, lebo... Smetné. A oni ich dajú hore, vieš? Aha. To je dobré, to je dobré. No ale tuto, jak ten žigulák sa to tiež prepchol? Nie je to hlboké, však vidíš, že to majú len one. No, no. Díky. No, neviem. Thank you. Ľubia jedno. Tak. To neosamala odpraviť. Dobre, ľudí. Nechceš ísť. Odrodíme. Spravíme našu No, ne, to je žigulák prečo. Čau, bambino. Dobre, Maníček pracuje. No, to je musí taká sila tej onej tej vody. Vieš, ono tá cesta vlastne zase bola možno tu zasypaná. Lebo to Vyzerá to také červené, no. celé, no. Vieš, ale zaujímavé, aký monitoring tu majú. Signál tu není, predpokladá. Je. Čo? Je signál? Už není. No tak vidíš. Ale ja som povedal, pretože mobil v ruke, že